Rozhodol som sa, že urobím taký tier list komikov z silných rečí. Môj tier list obsahuje 4 kategórie. Poďme rovno na to. Prvá kategória. Vtipný. Do tejto kategórie, z toho, čo som videl, by som zaradil Mateja Adamiho a Jakuba Citrona Ťapáka. Do kategórie v pohode by som zaradil Jana Gorduliča. Do kategórie nevtipný, prípadne väčšina komikov zo silných rečí, a teda Luisa, Simona, Joe Trendy, Jakub Gulík, Gabo Živčák, Matej Makovický. A potom je tu posledná kategória. Tragédia. Možno sa pýtate, aký je rozdiel medzi kategóriou nevtipný a kategóriou tragédia. Keby som to mal vysvetliť metaforou, tak komici z kategórie nevtipný sú hráči basketbalu, ktorí hodia loptu smerom na kôš, ale netrafia. Ale aspoň chápete, že čo sa snažili docieliť. Komici z kategórie tragédia tú loptu chytia a hodia ju za seba. A nie len, že netrafili na kôš, ale ani neviete pochopiť, že o čo im vlastne išlo. Do tejto kategórie viem s čistým svedomím zaradiť len jedného človeka. Týmto človekom je Jakub Lužina.